Takže zdravím, moje meno je Akty a vítam vás pri Asku spoločne s Lukasom. Čaute. A teda môžeme začať odpovedať na vaše otázky, ktoré ste nám písali do komentárov na Facebooku. Takže prvou otázkou sme začali. Keď spadne mydlo na zem, bude zem čistá alebo mydlo špinavé? No podľa mňa, keď bola zem špinavá, tak aj mydlo špinavé. No, keď som čistá, tak je asi aj mydlo čisté, ale tak ak je zasa mydlo špinavé a zem je čistá, tak bude aj to špinavé, ale ak bude mydlo čisté a zem špinavá, tak to bude aj tak špinavé, takže asi špinavé. Takže ja čo by som druhou, ako sa volá samica kraba. Krabica. Asi nejak tak. Krabica. Dobrý názov. Fú, ležíš medzi buzerantom a sexy dievčaťom. Ku komu sa otočíš chrbtom? No, tak určite by som sa otočil chrbtom ku babe, aby ma buzerant nedal do rýpy. Áno. Asi tak. Áno. Presne tak. No, ako by sa volala tvoja loď? Cortana. No. Cortana. Idem opakovať z Copyright episov, ale určite Šalamandia. Šalaman. Dobre, no. Aké zviera z Afriky by si chcel? Slona. Slona, dobrý. Veľký, pekný. S týmto pozdravíme Ivu. Áno. Tiež asi toho slona možno, ale neviem. Aby som Ive urobil radosť. No. Takže slonik. Asi najlepšie. Ako sa volá samica hada? No hadica. Hadica. Určite. Však viete, tá hadica, čo máte na zahrade, čo polievate trávu. Chápete, že? Takže máš frajerku a ako sa volá? Mám, nepoviem. No, začal by som tak, Ale tak že... no, dá sa to tak povedať. Nemôžem to úplne tak brať, ale dá sa to tak povedať. Trocha. Dá sa to tak povedať, no. Ako frajerku nemám, ale tak páči sa mi jedna, ale to meno tu nechcem povedať. Ako ti napadlo točiť videá? No, mňa to napadlo tak, že proste som pozeral videá, chcel som to skúsiť a ja. A z začiatku moje prvé videá nechcete vidieť, lebo to... Mal som starý kanál, nebudem spomínať meno. Bolo to hrozné, teraz už je to lepšie, takže asi tak. Ako napadlo točiť videá, neviem, mám zatiaľ 2 na kanály. Začína sa mi to páčiť, pomaličky sa to rozbieha, dúfam si povedať ďalej ako tvoríte. Asi tak. Plánuješ sa učiť gramatiku? Ja mám na to papier, takže ja nemusím. Plánujem sa učiť gramatiku. A veľmi. Áno. Áno, plánujeme. Takže rok alebo rap. Podľa Určite toho, kde rap. a kedy, ale rap skôr. Určite rap. Čo je pre teba lepšie, noc alebo deň? No, Tak ak by išlo o nočnú zábavu, tak tak určite noc. určite noc, áno, presne tak. Ale ak je týždeň, Tak určite sa deň. lepšie. Takže toto by bolo pre dnešné video všetko a čaute!